Možno, že väčšina z vás ani len netuší, aké záhady ukrýva naša krajina. Moje meno je Boris a rád by som vám predstavil, čo sa v našom malebnom banskom meste Gelnica skrýva. Banické múzeum v Gelnici je budova bývalého mestského magistrátu, ktorá bola postavená so zrúcaním Gelnického hradu. Jej vznik sa datuje do čias vlády Márie Terézie, keď v roku 1766 bolo mesto vyzvané, aby zozbieralo všetok materiál súvisiaci s baníctvom a postarali sa o jeho dôsledné uchovanie. Tak poďme spolu doň na chvíľu nakúknúť. K najcennejším exponátom Banického múzea patrí oleomaľba Smrť baníka z roku 1928 a socha Madony s dieťaťom, ktorá patrí ku tzv. Krásnym Madonám zo začiatku 15. storočia. Pred Banickým múzeom je umiestnená socha modliaceho sa baníka, ktorú vytvoril sochár Odon Zámovolský na objednávku barona Jakobsa. Táto socha zdobila rodinnú hrobku Otakara do roku 1933. Potom ju syn Otakara daroval mestu Gelnica. Na soche sú stopy po vandaloch, ktorí sa ju pokúšali ukradnúť. Nachádzame sa pri srdcovej záležitosti Gelničanov, pýche mesta, Veľkom Turzovskom jazere. Málo kto však vie, že je to bývalý banský tajh, ktorý poháňal historické banské stroje. Jazero i jeho okolie je vyhľadávané miestnymi i návštevníkmi, tak v lete ako aj zime, na rekreačné aktivity, relax a kúpanie. Pikoškou je, že v minulosti tu boli chýrne kúpele, kde chodila uhorská smotánka liečiť ochorenia pohybového ústrojenstva a taktiež dýchať horský ozon z jedľových lesov. V dolnej časti strediska sa nachádza malé Turzovské jazero. V minulosti taktiež slúžilo ako banský tajh. Teraz má rekreačný význam. Slúži pre rybolov a voda z jazera poháňa drviaci stroj pochverk. Dovoľte mi, aby som vás privítal pred štôľňou Jozef. Nech sa páči, poďte sa so mnou pozrieť dovnútra. Táto štôľňa bola ako významné banské dielo spomínané v 18. storočí, čo znamená, že razená musela byť žobnou skôr. Presný dátum vzniku však nepoznáme. Ťažila sa tu predovšetkým meď a keďže ide aj o dedičnú štôľňu, tak slúžila zároveň na odvoďovanie vyššie položených obzorov. Celková dĺžka štôľne je 1,7 km a pre návštevníkov sme ju sprístupnili v roku 2016. Momentálne máme sprístupnených 550 metrov a v súčasnosti ide o jedinú oficiálne otvorenú baňu v našom meste. Takže teraz sa nachádzame v časti štôľne, kde môžete sledovať nádherné rozhranie geologických prostredí. Nachádza sa tu tektonická hranica, pozdĺž ktorej sú podloží porfyroidy a na ňou grafické fility. Vlastne vidíte, že tu nejde o žiaden plynulý prechod, ale o tektonický zlom široký niekoľko centimetrov s výplňou tektonickým ílom. Na konci sprístupneného úseku sa nachádza aj vetrací komín s hĺbkou 116 metrov. Jeho primárnym účelom bolo odvetrávanie tretieho horizontu na štôľni Novej Krížovej. V blízkosti štôľne Jozef sa nachádza aj tzv. Banský skanzen. V ňom môžete vidieť historický banský drviaci stroj pochverk, ktorý slúžil na oddeľovanie drobnej žily od horniny. Taktiež sa tu nachádza aj taviaca pec i banská klopačka. Z lokality Turzov vedie lesná cestička s názvom Riny až na slovenské cechy. V úseku sa nachádza aj novopribudnutý náučný chodník, na ktorom sa dozviete množstvo informácií zo sveta prírody i zvierat. Nachádzame sa na banskej halde, kde je hlušina, odpad po banskej ťažbe. Je to miesto,
kde sa vzhľadom na neefektívnosť vtedajšej ťažby nachádza približne 70% nevyťažených kovov. Miesto je vyhľadávané minerálogmi i nadšencami. Pokojne tu viete nájsť napríklad siderit, malachit, pyrit, chalkopyrit či geodit. Naše ďalšie kroky smerovali na Zámčisko. To je kopec, kde sa v minulosti týčil Gelnický hrad. Dnes sú z neho však len ruiny. Nájdete tu však prekrásny výhľad na Gelnicu a okolité Volovské vrchy. S týmto miestom sa spája viacero povestí. Jedna z nich je o hradnej pani Zuzane. Tá podľa legendy počas obliehania hradu nahádzala do studne všetky svoje klenoty, aby sa nedostali do rúk nepriateľom. Napokon do nej vrhla aj svoje deti a sama za nimi skočila. K tomuto miestu, prezývanému Gloriet, z ktorého je výhľad na celé okolie Gelnice, sa viaže legenda, ktorá hovorí, že práve z tohto miesta bol zastrelený kráľ Gelnického hradu, ktorý bol vylákaný na hradby. Ten výhľad stojí za to, veď posúďte sami.